Takže ďakujem, že ste o tom mohli prvého Minecraftového videa. No dneska sa na tomto Minecraftovom serveri MC-Riba, ktorý si myslím, že by ste akože mohli poznať, pretože tento server patrí Siria Karimu, takže preto si myslím, že by ste ho mohli poznať. No a každopádne, a ja ma to, a keby ste sa pýtali, že prečo nemám postavičku, tak ja tiež neviem, proste sa mi to buguje na tomto serveri, takže fakt netuším. No a ok, takže teda tak, a ja si myslím, že už môžeme ísť teda, kam asi na to? Ok, tak, let's go. Ľudia, dáme si asi ako prvé určite duely, proste, ako to je základ, keď vždycky budete nejaký server. A dáme si swordy na rozohriate, proste, aby sme boli rozohraní, ideme na to. Máme tu mapa Stadium, Stadium mapa. Ok, najprv sú nejaký ježišáky. Ok, poď, kamo. Ne, on sa niečo píše do chatu, ale... Ok, tak on sa poďme vyhrať, dáme sa ešte raz. Alebo to také, že bolo o ničom, kámo. To bolo fakt o ničom proste. Ok, no ale už máme teda tu mapa Egypt. Dáme tu sa kompada dosť často, takže si poďme rovno aj vyskúšať, kámo. Ok, takže ideme na tohto tu týpka. Poď, utekal. Kam ja tu nabijem. Ale tú prvú hru som vyhral, takže musíte mať dobrý hráč, kámo. Toto tu týpka ani neviem dobre trafiť, kámo. Ja už neviem ani jeden kritikál, takže on už by asi nemal asi 5 kritikálov minimum. Kámo, bro, ja môžem dať kritikál, akože to čo je, why is this, kámo, what is this, bro, what is this. Chcem si rýba, aby som musel natočiť aj viacej videí, takže dajte teda like. Keďže toto je moje akoby prvé to Minecraftové video, tak by som bol, keby som tu dneska dali aspoň 5 lajkov, takže vás prosím moc, ale dajte ten like. A kamo, ja si teraz pôjdem zahrať ešte Bridge duel proste. To, akože je to tiež medzi duelmi. A to celkom dosť tiež pôjde hra, ale musíme ešte počkať na tohto jedného typka asi. Momentálne to nikto nejoinol. Ja vám to asi aj tak skipnem, kámo. Dobre, ideme Skywars, ideme to, alebo niečo také proste. Lobby, ideme na lobbyčko, ja tu nebudem asi týmto nervy, nebudem sa tým zapodievať. Poďme si Fortune, dáme si solo pekne solo. Dáme si mapu Skyblock, ideme hlasovať za Skyblock. A ideme, ok. No takže poďme. OK, kámo, dáme si taký asi easy parkour, nie? OK, vyhrala mapa Skyblock, lebo som asi ako jediný hlasoval. Potrebujem bloky hlavne, my sú takéto hovadiny na nič proste, potrebujem bloky. OK, som tam volal skôr, by som niečo kámo. Toto je čo? Kámo, to si musím povedať ešte jednu hru. Keď dáme hlasovať za Skyblock, ako vždycky, kámo, toto už budú iní ľudia hlasovať. Našťastie toto ma nestalo žiadne gemy. Takže, ušetrili sme aj gemy, takže super. OK, kamo. Ale že why is this? No takže, OK, musíme sa dostať na stred proste. Alebo si urobiť také svoje akoby pevnosť, alebo niečo také proste. Takže hlavne ľudia, musíme to hrať safe. OK, potrebujem už teraz iba na stred. Máme sekerku drevenú, kamo, ale to moc nevyužijem ale akože, ja chcem už ako do stredu, kamo, ale toto je cement, co ti spadne, bro. Čo som komu urobil? To je neuvěřitelné. Tu môžem povedať zombie hlavu? Wait, ja som mu stratil, kamo, ja som tak hrozný. OK, ale z toho máme 4 dreva, to sa nám mega vyplatí, ľudia, mega. Takže ideme na to, ne? Ne. Keď máme ešte hlinu, to už by som mohol doskočiť. Áno, to doskočíme. Je pekný, kamo. Teraz hlavne si z tohto urobíme. Toto máme aj zlatý meč, keby čosi, takže je to mega. Bro, kamo, ja som z toho nemal ísť agresívne. Ja som fakt od toho nemal ísť agresívne. Proste neviem hrať, ja netuším, čo ja robím, ale tak bro, kamo, ja neviem, čo teraz dáme, ale asi skúsime tie Skywars, ne? Kamo, ale celkom malo štve, že nešli tie The Bridge, takže to môžeme ešte raz skúsiť. Teraz je presne 9. Kamo, yes, stihol som to. Už hráme, kamo. Už hráme. Takže teraz. Kamo, bro, typek ma dobre zhodil. Keď máme meč. Ne, on ma preskočil. GG, toto bude hrozné, ja už vidím, že to nedáme. A ešte budeš toxic, hej? Kámo, ja nenávidím takýto typko. Toto si môžeme vlastne do druhej ruky, to som úplne zabudol. Pretože ja hrávam do Bridge na Mineberry a tam si to nemôžeš do druhej ruky, tie bloky, tam proste môžeš mať iba jednu ruku dostupnosti. Ok, takže on tu má celkom dobrú cestu, akože to už ma dosť štve, ale poď, ty. Ale ja už to mám prehraté, kámo. Why? OK. Ale on tam ostal. On žije. Kámo. On spal do vojdu? Alebo to je zalagované? OK, no každopádne mu to nezaratal bod. Takže je to dobré, akože čo chcem, no. Ideme, ne?
poď. Kamo, bod. Super, super, ja by som tam reálne možno aj dal ten oný, ale som taký hrozný v tomto, že ani neviem reálne. Poď, daj si ho tam už. Kamo, ešte je to toxic player, hej. Kamo, on je ešte toxic. Ja mu to napíšem, že hraj. Ja fakt neviem, ale mňa už to proste vyhrá, akože tiež to nemám dosť času to hrať, takže typek akurát spomaluje všetko. OK, no takže teraz som celkom dobre rozbombardoval, kamo, že by... No ja som dal bod. To je neuvěřitelné. Typka to už bude reálne štvať. Ono ešte si to potrebovať dva, ja neviem, možno, keby som sa fakt proste snažil. Takže dám. Kamo, ja som prežil, ale tak už nie. Už som neprežil, ani zďaleka proste, ale to vôbec nevadí. Ja to neviem proste, ja to musím lepšie trocha, ja to vôbec neviem. Musím sa tej doby, že naučiť trošku lepšie, no tak super, ja mu chýba posledný bod. Posledný bod mi chýba, OK, no. GG. No ako typek je fakt hrozný. OK, poď, poď, mega. Čakám, ideme, že by dáme bod? Tak už nič. Líbneme to, kamo. Ja si už poviem tie Skywarsy dáme, ale to musíme dať, že lobby. Tak to ideme na lobbyčko. A tu máme Skywarsy. Ideme na ne. Zahlasujeme za nejakú mapu. Kamo, ja by som musela za mapu farm. Pohodí mapa. Skywarsy, budem kam úprimný, tak som ich tu ako moc nehrával. Zahral som si možno raz, pretože, neviem, nemal som celkovú časť, ale je to v pohode hra. Asi budem často hrávať, lebo ona je fakt dobrá tá hra. A tak teda akože, ja neviem, ale za 5 sekúnd začíname. OK. Musíme proste hneď získať čo najlepšie veci. OK, takže všetko takto proste vylúčime. Kamo, nechal som tam niečo? Nechal som šíp. Ja som vedel, že tam niečo nechám proste. OK, dáme si hlavne toto takto. To si môžeme lúkať takto. Tu už nič není, bro. Tu už nič není, ale to není mapa farm, toto je nejaká iná, to niekto iný hlasoval. Už som tu farm raz hral, takže viem. Okay, každopádne zoberieme aj toto. Dáme si takto jedny bloky sem. A asi by som sa posunul na start, ne? OK, môžeme, takže ideme speedbridge. Ja neviem robiť speedbridge, ale to je jedno. Ne. To nechceš riskovať, to nechceš kam. OK, no poďme už. Čo už akože narobíme? Ideme... Ne! Kamo, ja som asi puštil shift. A ja, že ma niekto zhodil. Koľka ty som? To si robíš, kamo, za mňa z randu. Tak dneska to neviem, ale bol iba jeden video to vtedy, keď to týpek líbol, akože kamo. Takže vlastne teda tak, no a každopádne to už je 100 škol. Keď sa vám páči, dajte prosím vás ten like a ober, ak nemáte. Dajte tu dneska prosím vás aspoň 5 lajkov, keďže je to moje prvé Minecraftové video. Bol by som moc rád. A vidíme sa teda u ďalšieho. Takže zatiaľ, čus a díky, že ste sa kúkali.